Reská hudba, folklór, pripomínajúci naše tradície, delikátne jedlo a veselé atrakcie pre ratolesti. To všetko si mohli vychutnať Budimírčania pri príležitosti Dňa obce Budimír. Čo sa ti tu najviac páči? Da. Koníky, Jemka? Koníky. Koľko kolečiek si dali? Dve. Bola si už na nejakej atrakcii? A áno. Na ktorej? Na skakacom hrade, aj som si bola maľovať. Vieš, čo máš namalované na tvári? Motýla. Deň sa niesol aj v duchu ocenení. Jedným z nich malo poľnohospodárske družstvo, ktoré pôsobí v Budimíri už 70 rokov. Pán Kotuľa je konateľom tohto družstva už od tých porevolučných čias, čiže dodnes už dá sa povedať nejaké 30 rokov. A vedie to družstvo a si myslím, že vedie ho celkom pekne, lebo zastupujeme obrábanie pôdy aj v okolitých obciach, takže klobúk dole, že v tej ťažkej dobe dokážu prežiť poľnohospodári. Gratuláciu a prejav úcty ku krásnemu jubileu prijala aj pani Mária Antoniáková, pôsobiaca dlhé roky v miestnom pohostinstve. Je to strašne milý človek, strašná dobrá duša a takýchto ľudí, keď sme mali, tak nie je na svete sporov. Deň obce Budimír ponúkal okrem bohatého kultúrneho programu aj priestor, ako sa na chvíľu zastaviť, porozprávať sa, vzájomne sa podporiť a upevniť medziľudské a aj tie susedské vzťahy, ktoré sú rovnako dôležité. Ja jedno poviem, a tak mi bolo aj nieraz povedané, môžem aj v náreči, lemnajšie dať, co robí a ľudze dajú. Hej. Čiže v tomto je to také zaujímavé, že sú tu ľudia veľmi citliví na to, že ak sa niečo robí a pre nich sa robí, vedia to podporiť. Postrehom redakcie televízie na oslave Dňa obce bola okrem pohostinnosti aj výrazná láskavosť a úsmevy na tvárach umocňujúce príjemnú atmosféru dňa. Treba vyjsť medzi ľudí, nielen sedieť doma, ale prísť aj porozprávať so susedmi, aj vidieť niečo nové. Budimírčania sa podľa mňa radi stretávajú pri takých príležitostiach. Mne sa páči na Budimíri to, že sa tak ľudia vedia stretnúť a tak pekne sa zabaviť, neformálne porozprávať a že sú takí družní a spoločenskí asi to. Komunikácia, mier, pokora a priateľstvo. Záležitosti, ktoré by sa mali rozvíjať, zachovať a upevňovať. Vo skvelej nálade sa to obci Budimír evidentne už tradične darí. Tak zrejme asi aj vychádzajú z toho, ako jedna z tých legend hovorí, že obec Budimír bola pomenovaná potom, keď sa skončila Rosanovská bitka a na našom území, na dnešnej obci, sa uzavrel mier, že asi aj tá povaha Budimírčana prispela k tomu, aby hľadali ľudia vo svete ten kompromis, také porozumenie vzájomné, a verím, že to aj tak ostane, že Budimírčania budú skôr hľadať v človeku to dobré.